Dobrý deň, vítame vás pri našom dnešnom videopohľade. Dnes je takto nádherne vonku, tak sme sa rozhodli, že vyrezeme niekam von. Vyrazíme nad vlastne, kde bývame, do kopcov. Dáme si nejaké vrcholy z Vrchalskej koruny Ženinskej. Tak dnes si dáme vlastne chotárny kopec, na ktorom sme teraz, ale nie sme pri smerovníku, lebo tam nie je žiadny výhľad. Výhľad je tuto takýto na malú fatru, vlastne na tieto dediny, čo sú pod nami Dunajom. Takáto nádherná cesta tu ide. Teraz vlastne ideme po Zelenej hore na Chotárny kopec, ďalej budeme na Marťakov kopec po Červenej a potom na Jakubovský vrch po Červenej. Obidva tieto kopce si ešte približíme v ďalších videopohľadoch. Dneska určite natočíme nejaký zjazd, takže celkom určite bude čo pozerať. Čo sa týka konkrétne tohto Chotárneho kopca, je to taký zalesnený kopec, nie je tam vlastne od toho smerovníka nejaký dobrý výhľad, takže z týchto úbočí sa dá to pozrieť niečo, potom z druhej strany z toho bučia je tiež pekný výhľad celkom zase na druhú stranu. A čo sa týka výletu a prechádzky, je tu fakt pekne a na bicykel sú to fantastické cesty. Takéto horské, nejaký kamienok, sem tam koreň, prstie, takže určite vynikajúce. Takže zatiaľ sa majte, vidíme sa o chvíľu na ďalšom kopci.